Cukrovka. Cukrovka je v súčasnosti jedným z najzávažnejších ochorení. Je druhou najrozšírenejšou príčinou slepoty, treťou príčinou zlyhania obličiek. Je zodpovedná za polovicu z celkového počtu amputácií dolných končatín a jednou z najčastejších príčin smrti. Naviac, asi 40% ľudí s obezitou má diabetes a nevie o tom. Doktor Ramon Gelabert v knihe Cukrovka spája modernú medicínsku a prírodnú liečbu pri tomto ochorení. Obsah knihy je veľmi prehľadný. Na dvojstránke nájdete 58 tém zaoberajúcich sa diabetom druhého typu DM2 a tiež diabetom prvého typu DM1. Prvá kapitola knihy poskytuje odpovede na otázky, príčin, príznakov, pravdepodobnosti zdedenia, spôsobu samovyšetrenia, komplikácií, prognózy a ďalších. Dietoterapia. Pri cukrovke je správna strava základným kameňom úspešnej liečby. Tradičná odporúčaná strava pri cukrovke sprevádza množstvo ďalších nežiaducich účinkov. Oveľa lepšie výsledky pri liečbe a stabilizácii ochorenia dosiahneme lakto-ovo-vegetariánskou stravou. Energetickú hodnotu v potravinách vyjadruje 21 tabuliek, ktoré sú rozdelené na 9 skupín. Obilniny, zelenina, ovocie, tuky, strukoviny, orechy a mliečne výrobky. Autor knihy nezabudol ani na príkladný 7-dňový jedálny lístok spolu s podrobnými receptami na každý deň. Fitoterapia. V kapitole o liečivých bylinkách sa dozvieme, ako si pripraviť 8 hypoglykemických čajov, vhodných nielen pri cukrovke typu číslo 2, ale aj pri cukrovke typu číslo 1. Fyzioterapia. Nie každý druh pohybu je pre diabetika vhodný. Naopak vhodný typ pohybu prináša celú radu pozitívnych účinkov. Hydroterapia. Vodoliečebné metódy používané pri cukrovke sú založené na striedaní obkladov v oblasti brucha. Výsledky môžeme pozorovať už po 10 dňoch. Lieky a ich použitie. Posledných 22 strán v knihe je venovaných rozdeleniu a účinkom antidiabetických liekov a tiež informácie o injekčnom podávaní inzulínu. Knihu uzatvára podrobný abecedný register. Kniha Cukrovka predstavuje modernú príručku pre každého, kto sa neuspokojí s bežne dostupnými informáciami o tejto diagnóze.